Kámo, minulý víkend, čo som dorobil. Striekačka, dáte si vzduch. A pol fľaše Hennessy. A to si vy. Dvaja. Začíname pracovať. Čo ideme robiť? Hľadám hadičku. Učiť sa, ako sa smrká nožtek. Chytí servítku. Chytíš? Rozprestreš. Prídeš? Zistí, že jedna je málo, tak do druhej nenahoníme. Pány poprak. Dáme sprej. Mentolový. Ty kokot. To je strašne prasatá pre Boha. Čistý naštek. Takto začala výmena expansky. Na oktávy. Čo na to hovoríš, pán majiteľ? Mám striekačku. Máš striekačku? Predĺženie. Expanska je trošku KO. A ešte tu aj teče vody a ešte aj tu je prasknutá, takže ideme ju vymeniť za originál diel, ktorý neviem kde. Kde si ho dal? Hej? Nevadí, slepý som. Tu máme originál diel a ideme to vymeniť. Niekto tú formu musí mleť. Poďme sa na to pozrieť, ako to ideme celé spraviť a opraviť, keďže som toto v živote nerobil na oktávy. Čo robíš? Vyberám chladiacu, kapalínu, lebo nemáme taký prístroj na to. To budeme robiť rok týmto. Nie, veď to je za chvíľku. Počuj, už sme to pol hodiny. Hej, už to pol hodinu vyberám. Čo sa zvydve? Pýta sa ma, že čo hľadám som bol že včerajší deň. Vidíš, že máte radosť tejto opravy auta o 10. večer. Taký kontent tu dneska zažijete, chlapci moji. Toľko liekov je vo mne, že mi stačí malé asi za sebe. Houston, potrebujem predĺženie na toto. Niečo nejakú hadičku mal. Nemáme. Nejakú hadičku priebanú tu potrebujem dať, alebo mi to už nedočiahne dole. Nedočiahne? Tak nič, zvyšek určite. A však keby z Pavaraka si zoberieme zo stekovača na chvíľu. To je hlubšie, keby že je malá. Čo robíš? Začína to super. Dobre, popiči. Ty to diak dávaš takto až dole? Však normálne to, pozri sa, zober. Takto, to proste celú stlač. Dáš to tam. Počkaj, Cooper, ale ne každý má také proste, že si s nimi vyvolúť klistýr. No hovor mu! No veď stalo sa. Všetko tu je od oleja. Všetko to je od oleja. No a už to nejde, už je krátka, no. Môžeme začať hľadať tú hadičku, ktorú sme chceli. Tu bude si hadička, neviem kde. A že nemáme chladiacu. Máme chladiacu, hej? To, keď si tam dáš, tak budeš mať takzvané... Nemá. Je to skoro taká istá farba. Je. Tak už piču. Chladiaca. Ja si myslím, že by to Počkaj, však zipkami to urob, to opraví všetko. Jak urobíš zipka? Neviem. Jak zipkami vyberieš, čo je Vieš, čo to? urobíš zipkami? Sem kamera. Takto roztopí zipku a tu ju takto zaleptá, tú dieru, ktorá tu je. Tak ona sa zaleptá celá. A už to nebude. To Ste sa všetko menili, než opravovali. Vidíš, aký si múdry zrazu? No, Ale musím tu byť. však vyštudovaný mechanik. No len to musím byť, vieš, niekto musí mať teraz rozumieť. Veľa srandy o 22, keď nemáme to ešte ani vypustené. A hľadáme nejakú malú hadičku, ktorú ani asi nemáme. Musíme to vypustiť, aby sme tam vymenili hento, ale nevieme, ako to chceme spraviť. Máš tu flexu? No flexu tu mám, čo potrebuješ? No, otvorím viac ten vrch. Takže ty by si pri tom rezal, hej? No. Nie, že ty to tu teraz všetko popovoluješ a ty kokos, ja toto budem mať celé zasraté od chladiacej. Kto to bude čistiť? Ja ne? Jedine ty. Veď nikto ho nebudeš. Šteker odpojený. No, je to piči. Urobil som nejakú robotu, dúfam, že dostanem zaplatený. Myslím si, že to je asi originál. Prečo na tých videách chce byť tak ľahko? Však lebo to nevedia po 450 000, vieš? A keby to vypijem celé, že takto chceš slámku. Čo? Potom vieš, a že... Nemáš slámku, že to vypil. Čo? Čo to nie je to? Daj si, sladké dobré. Hej? Tak tie sú dobre dotiahnuté. No tak je to asi plast. Ešte jeden. Si dáme sem na torpedo, dobrá vec si to odkladať sem. Druhý je dze. Nie je druhý. No akože odšrobované to je. Počujem, aká poriek to začne tu šaj striekať. No nebudeme striekať. Tak nech to všetko ostrieka, celé, všetko ich odolia, to je super. Daj nejakú nádobu, flaška tu je nejaká, som videl plastovú.
Ako hodnotíš túto prácu? Bohovské. To prečo tu je 100 litrov vody? Ty čo si nabral? Iglu, ty kokot? Prejdi tam, lebo tu stojím. Počujem, toto... Normálne, tu je potopa. Topím sa. Však to sa uschne, zvíri a žíri. Pozor, nečuchaj toto, lebo toto smrdí jak... Fú, ja to cítim, nie, hoď Čuchni, preč. Paťko. Počkaj, to, že vyťahneš pazuchy. A dáš mi nejakú fľašku s čistou vodou kúrnou Fuj, ale kozu. fakt to kandu, kde je to niekde? Fuj, do piče, to čo je? Dobre, idem si objednať jedlo, idem ho zobrať, keď sa vrátim, dúfam, to bude hotové. Počkaj, to si ideš zjesť a ešte ho aj uvariť. A ešte aj vysrať. To je teplé. No vyobej, od nejaké sme to automate prišli, že? 2,000 years later. Uvaril som guláš, dá si niekto? Daj šrobovar, musíš to vypačiť. OK. Oh môj kokos, to díva sa traja na jednu ani toto je piči. Teče v aute. Piče. Ideme to inštalovať. A zase môžem ľudia otrávať s kamerou. Nadobka vyrovnávací. Počkaj, si to dole. Musíme najprv dať tento spodný, čo sme vybrali prvý. No. Osadiť ju tam. Nechceš to, nenastriekame to vedečko? Čo? Tú hadicu. Toto? No, alebo Toto. No. Tak daj to. Ale mám to páli pri tom rozmýšľaní, až sa tu Ale dymí. nie vedečko, to je ten problém. Pán majiteľ. Ja toto potrebujem stlačiť kombinačkami. Kde sú kombinačky? Príďte mi tam zobrali robotu. Máš ešte servítky? Počuj, to má byť na tej hadici. Vybral som... No, tam ti. Ešte, dobre. Asi je tam. Ešte daj trošku. Dobre. Je tam. Prišrobujeme si najprv tú expansku, až sa nám to nehybe a zapojíme to. Paťka, čo má? Skôr nápad. Vidíš, že schopne nemám robotu. Peťo, choď, niekam preč. Ty lákom smeruješ. Keď začneš cítiť, že už sa to pretáča, tak tedy je dobre. Tak teraz. Máš momentový kúš na 120 Nm? Dobre, už sa pretáča, už tu mám piči. Čo som zrobila? Vedel som tiež. OK. Dobre, zapojíme ešte. Potom keď nalejeme. Až keď nalejeme, tak poďme nalievať. Stop. Zapojíme snímačík, Zapojíš teker. ktorý nezapojím. No dobre. Koľko toto vymyslel, fakt, že inteligent, aha. Tu si cucla, ale to je asi dobré. Zvládol som to. Trošku vody tam je, čo nám vytieklo, ale to vôbec neradí, to sa vyskúša. Popravené? Paťko, ako hodnotíš dnešný deň? Chalani potrebovali trochu pomôcť, som tu všetko išlo ako na nič. Zajtra prídeme Všetko na si to, že to zrobil. na piču. Čo by som mu porobil, niečo také? Pomorím koleso. To nie. Ja by som rozobrala motor. Kým oni prídu, tak akože časovo stíhame. Čo by som povedal, niečo také? Počkej. Ty si jebli na hlavu. Mama! Dobre, už boli jeden, to už boli 4, to ti dám do faktúry. Už sme na konci videa, zabudli sa natočiť koniec, tak ho teraz momentálne dotačam doma, keď video striam, teraz som si toho všimol. Určite, ak sa vám video páčilo, nechajte like, ak máte nejaký dotaz alebo niečo, nechajte komentár. Nezabudnite nás určite odoberať na našom kanále a taktiež pozdravte naše sociálne siete, kde pridávame teda nejaké časti z našeho života. Na Instagramu, teda na TikToku, vrak.crew, máte to dole v popise. Takže sa video páčilo a vidíme sa pri ďalšom. Čaute.